skutočné zhromaždenie. A sa môžete trošku utišiť? Kde sme sa prišli rozlúčiť s našou milovanou basou. Po dlhých pašiankoch, plných tanca, spevu šišiek a možno aj nejakého toho pohárika nám dnes úboha naposledy vydýchne. Skôr, než ju však dôstojne vyprevadíme na jej odpočinok, dovolte mi pár organizačných oznamov, lebo aj smútok musí mať svoj poriadok. Prosím vás, utíšme sa všetci, kto sa chce rozprávať o receptoch, politike, alebo o tom, kto koľko zjedol klobás, nech sa presunie do šenku alebo na chodivo. Basa si zaslúži pokoj. Zvlášť vás prosím, hlavne tí, ktorí sedíte v blízkosti mobilného telefónu, odkiaľ sa vysiela naživo program, aby ste sa utíšili, lebo naši spoluobčania ho sledujú z domu. Minule nám volali, že viac počuli nejakú tetku, ako hovára susedu, než samotný program. Tak im to dnes skúsme dopriať bez komentára. Takže ticho, dôstojnosť, slzy dojatosti a keď bude po obrade, potom si to všetko môžete vynahradiť. Teraz vám trocha predstavím program. Postavy v nasledujúcej scénke sú babka Janka, večná romantička, čo ešte nepatrí do starého železa. Babka Vlaďa, obecná pamäť, klebetnica a samozvaná kronikárka. Babka Dara, úštipačná, múdra, všetko vie najlepšie. Babka Zuzka, chorlavá, každých 5 minút zomiera. A veštica Róza v televízore. Teraz vás poprosím veľký potlesk, prichádzajú korčské babodresky. Cikán, fúka ropejú, očo má mokrý svet. A či hári, a či rosa, to vám rozpoje naša veštica Róza. Vítajte, drahí diváci, pri jedinej relácii, kde sa pravdu dozviete skôr ako od susedy.
veští z kará, z dlaní, z gule. A keď treba aj z hrnca či z dna pohárika. Treba. Hviezdy dnes hovoria jasne. Linky sú otvorené. Tak volajte, kým ma mi niekto neobsadí. Joj, ja jeden rýchlo idem sa volať. Volaj, volaj. Prosím. Róza moja zlatá, môžem sa ja opýtať? Ja by som chcela vedieť, že či ja ešte zažijem nejakú lásku. Lebo ja ešte nepatrí do starého železa, mne sa začali líka zapalovať. No, Janka moja, padli milenci. Pozor, Janka, láska nebude mladá, ale odvážna. Vidím srdce, vidím vášeň, vidím chlapa, čo ti zje koláče a vypije slivovicu, ako by to bol čaj na kašeľ. Vlasy mať nebude, no ušetríš na šampón, ale bude mať odvahu a príde nečakane, možno skôr, než stihneš zavrieť dvere. Dobre bolo, do lásky. Róza moja, povedz mi prosím ťa, čo sa stalo od posledných pašiankov tu na Porube? Lebo ja ti mám aj tú hospicu, či ako sa to volá. No tak to A si myslím. pamätám si len to, čo mi netreba. Jasné, jasné, ty si len spamätáš iba to, čo ti netreba. Áno. Dobre, Veď aj zoberiem. na Silvestra bol na Facebooku súpis celého roka, čo sa dialo v Porube, v obci, žiaden proste. Každý to vedel, ešte aj v tej Bratislave volal mi minister a mi vraví, jo, nech na to nevíta tá Poruba, len tam máte akúsi veľkú skazu. Ja ti Róza potom už, aj by som toto Jirka potrebovala, aby mi tá pamäť trošku slúžila, vieš. No dobre, tuto rozložím tie minuloročné karty. No, čo to padlo? 3 poháre padli. V Oravskej Porube ľudia, čujte moji, rok bol bohatý v každom jednom zdroji. Pašianky boli parádne, smiech až do rána. Basa mala na mále, záchrana bola hraná. Masky, tanec, spev a krik, na bolavé kĺby ráno, veru nepomohli ani maste z lekárne. Čo to tu máme? Oj, Solonko, MDŽ, deň krásy, prednášok a snov, o ženskom pôvade pár milých slov. Veľká noc priniesla trhy aj výzdobu, dievky zas pred vodou predstierali zlobu. Deň matiek pohľadil slzou a úsmevom, deň detí, krik a radosť zas. Blázon, deň otcov, tak ten prebieha v našej obci priebežne v garážach a dielniach. Dny obce, tam hudba a guláš hrali prím, daj si jeden, to bol všeobecný Rím. Kolo šťastia. Cykloprechod vyšiel, pedále sa točili, kým nás búrka a hromy poriadne nezaskočili. Výstup 4 chotárov, to je veru vec. Pivo a klobása na vrchole pec. V celom našom chotári hudba nahlas znela. Pri smiechu a speve partia sa utužila celá. Dôchodcovia naši tiež svoj sviatok mali. Pri dobrom poháriku si program užívali, ako vy, tetky. Deti sme do života vítali, smiech a radosť s nimi zdieľali. 10 mincí, sobáše zlaté, ba aj tie strieborné, dôkaz, že ľúbica je u nás prirodzené. Advent sa rozhorel prvou jarnou sviečkou, či jasnou sviečkou. Mikuláš s družinou darov mal plný kvoš, rozžiaril očká detí, to veru nebola lož. Pod dubom sme spoločne na nový rok vítali, so šampanským v ruke si šťastie želali.
Aj športu sa darilo v zime aj mraze, ping-pong či lyže, vždy v dobrej fáze. V lúžku sme korčulovali, v porovíne bežkovali, na plese škôlkárov sme v topánky drali. Zimný prechod zdolal 6 chotárov hravo, užili sme si to, veď máme na to právo. A čo tu máme? Ej, kráľovna mečov. Tých a fikošky, ich bolo ako maku v poli. Niekoho tešili, iného zabolelo. Niečo sa vyrieklo, niečo sa vzalo späť. Porube má, pravda, vždy rôznu sieť. Ale preto máme aj tú optiku, aby ste si vy, babky, mohli posielať každú klebetu. Ale čo tam po minulosti? Mňa zaujíma, čo bude. Čo sa stane v tejto dedine? Tento rok. Aha, to nechaj sa prebuchať. Či máme aspoň koláče na piec, alebo utekať. Diabol. Zábava bude čertovsky dobrá. Veľké a parádne dni obce nás čakajú. Hudba, tanec, pivo, guláš, smiech a dobrá nálada. Dni obci budú tento rok také, že aj kalendár sa v ten deň zastaví. Vašável do toho bude tak, že aj tebe dará krpce vykrútia. A to ešte nevieš o tom prekvapení, čo vám chystajú. Poruba ožije spevom, smiechom a takou vravou, že nás bude počuť aj v Dolnom Kubíne. Každý si príde na svoje. Niekto bude hviezda a niekto sa bude váľať pod stolom. To bude isto môj starý. Ale, vidím väžu, ktorej základy sa trasú. Lesky hnevu udrú do úrady a tehly sa posypú. Čo bolo pevné, to padne a v prachu sa bude hľadať nová cesta. Dôjde k zmene vo vedení obce. Zatiaľ je to veľmi čierne. Karty nič neukazujú. Neviem, kto príde, kto odíde. Len vidím napätie, neistotu. Budú sa hádať, budú sa spochybňovať rozhodnutia. A len čas ukáže, kto si zachová moc a kto bude musieť urobiť krok stranou. Jota moja, a keď je už ten koniec roka taký temný, čo to moje zdravie? Či sa ja to žijem? No, zdravý vrtkale. Vidím lieky. Má? Vidím posteľ. No hviezdy dnes hovoria jasne. Prichádza smrť a príde si po... Nie, zase vyházilo elektriku. Celý rok sa to takto patralo. Keď nešla elektrika, išla voda. Keď išla voda, išla elektrika. No celý rok. Ale potom si nepríde, ja mám ešte takú lásku. Pomnite, ja mám ešte pravdu, Zuzá, príde po teba, aby si každých 5 minút bola. Netáraj, dneska mi
Na metre by bola výška, meter šírka, aspoň meter 80 dĺžka, nie sa tá klasa pekne tu zmestí. Norma, to je tvrdé ako betón, to musí mal bíjačku doniesť. Ja som ti hovoril, že vo februári sa kopanie. Je to bude, ako teraz zomrela. ako skala. Ale povedal, že no. Ja budeš tam musela umrieť. Teraz, keď tak brzne, skala, to není zem. Ale termín si človek nie verá, ale na budúce mesiac mohli vybrať netrebe. Ja môžem zobrať nejaký trompad. Škoda, že u kondov je tá zabíjačka, veď vy prišli nám tu odložiť. Kopá nám tu mohla. Tak to budeme domerať, veľko príde. Meraj. Bude? No ja vidím, že je 70 cm, ešte meter 20. Do večera sme tu. Podľa mňa aj leto príde. Neprišla starostka na kontrolu, či máme presne viery. Vieš, že chodí minulé leto si umrela a bola kontrola. Sedia noci. Nejdeme si dať aj pamiatku. Počkaj, vieš, že Jurovi zváňa na zvoníci, mali by sme dať ja som čistá. Daj najprv majú. Čo by sme jej mohli zamôžiť na tú Nech chvíľa vykopeme. Dobre. A neviem, či si spomeniem na text, lebo na tej Slivovične som už ako spomení. Pasa nám zhorela, len struna zostala. Všetci juhasí, zlochane dôvody. Ej, len ten nehasil, šlopane dôvody. Všetci ľudia vravia, že on ju podpálil. Basa moja basa, ani struna v tebe. Ja som ťa vychoval, a smrtka ťa berie. Chlapi! A čo je vám tak veselo? Spievame na počas tej base. A už ste vykopali? Ale aspoň 2 metre, nie 1,80 m, aby sme ľudia nezahrábali. Voj sa vojte, ale dokopene, keď poviete. Ako máte obraz? Treba. Šťanku sami, Bude, no to dobre. Paulita, Majú vízové toto. To je pekné, aby nastane. a poháre. A len to vykopte, nie že bude volať beháčku a chlapov udrž párov, aby to kopali. Ronda nemôže, ale my to spravíme. Dobre, Ako ste povedali? a ja utekám na úrad, aby Janka spravila odobierku v rozhlase tej našej krásnej base. No, chlapi, ako to už dokopeme. Ja musím ísť po ten pohrebak, aby sme mali na čo odviesť ani tu dokopy a utekám. Pán, máme aj Premiér, to bude dosť. Či? No počkaj. Aj vyššie. Aj vyššie. Tak podľa mňa, ja beriem salám, ja beriem verca, nemu. Pri
aby som sa vám predstavil. Som notár Fašiangový úradne poverený s pečiatkou, papierom a pevnými nervami. Bol som poverený tou najsmutnejšou úlohou. Prečítať poslednú vôľu zosnulej basy. Závet bol spísaný v plnom vedomí, pri poslednom ladení a pri poslednom pohári. Podľa paragrafu Fašiangového zákona číslo 1, keď basa stíchne, musí sa čítať závet nahlas a so slzou. Preto vás prosím o ticho, odložte pohára aspoň na 3 vety a postavme sa k tejto vážnej chvíli, tak ako sa v porube patrí. S úsmevom a rešpektom. Týmto otváram notársky overenú obálku a čítam závet. Pečať. Milí občania, vážení spolužiaci, s ťažkým srdcom vám oznamujem, že ja, vaša verná porubská basa som dnes pohrala som posledný tón, dopila posledný pohárik a odišla tam, kde sa udiela. Ale keďže som bola poriadna basa, zanechala som vám poslednú vôľu za. Ja, basa Dolores Porubská, rodená Zábrežská, pri plnom vedomí, hoci trošku rozladená, odkazujem svetu tieto posledné slovo. Pani starostke Maji, zdávam veľké ďakujem, lebo ma kryla aj vtedy, keď som vyzváňala po nociach. U nej som mala ochranu jak minister na služobnej ceste. Tak mi dá Pán Boh zdravie a pokojné obecné zasadnutie. Evke, Janke a Božke z úradu odkazujem úsmev, lebo oni sa smiali, aj keď som hrala falošne. Dievky, nech vám ide karta, tlačiare, nech sa nezaseká, pečiarča, nech sa nikde nestratí. Osobitne vzdáva veľkú vďaku Janke z rozhlasu, ktorá mi pripravila takú krásnu rozlúčku v rozhlase, že ju počuli aj tí, čo už dávno nepočuli. Janka, ďakujem ti do svojho. Milanovi a Jurajovi, našim obecným údržbárom odkazujem, že bez nich by som sa po dedine ani nepohol. Chlapi, ďakujem za starostlivosť, za presúvanie, nosenie a za to, že ste ma nenechali zmoknúť ani zrdzavieť. Juraja osobitne spomínal, bo mi doprial tú poctu. Posledné zvonenie na obecnej zvonici. Nie každá basa sa môže pochváliť, že aj po jej skoniami nevyzváňali. Poslancom odkazujem, nech pokojne schvaľujú aj moje skriesenie. Sľubujem, že budem poslúchať a som teda podíviem. Hasičom a športovcom spolu ďakujem, lebo keď nehasili, tak športovali. A keď nešportovali, tak hasili sme. Chlapi, držte pozor. Jednote dôchodcov prajem, nech ich kolená bolia len po tanci a nie z počasia. Našim folklórnym súborom a skupinám odkazujem, že bez nich by som bola len stará skriňa v kúte bez publika a potlesku. Ženám z kuchyne vzdáva veľkú pokoru, lebo ma vyprevádzali s plnými taniermi a spokojnými kružkami. Juj, tak bude ma ríti, že aj mne by sa o tom bude hovoriť. Organizátorom Fašiangom ďakujem, že to celé držali pokope, aby sa sprievod nerozbehol každý na inú stranu. Bez vás by Fašiang nebol Fašiangom. Muzikantom a účastníkom Fašiangového sprievodu ďakujem, lebo bez vás by som bola len kus dreva opretý od steny. No a napokon sa lúčim od všetkých vás, ktorí ste ma dnes prišli odprevať na poslednej ceste tu v kultúrnom dome. Ďakujem vám za slzy, smiech, potlesk, aj pohári. Bez vás by to nebola poriadna porubská rozlúčka. A teraz si zaspievame pieseň číslo 1 z Fašiangového porubského srdca.
nebolo toľko pila, bola by si ešte žila. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle Dolores. A nakoniec sláva, to je opitý dobre spáva. Pochovajte toto telo, čo celú noc krásne hrálo. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle Dolores. Nech je Elizabľatka a slivovička na miesto toho dažďa kvapka. A keď ju vložíme už do toho hrobu, už nám veru nezahrá ani na tú našu nôku. Minútou ticha si vzbuďme všetci spomienky, ktoré sme s Basou prežili, a všetci tu prítomní poplačme si. A teraz odnesme našu Basu Dolores na jej dočasný odpočinok, ale predtým jej zaspievajme jej obľúbený song.